Ahojte, v dnešnom videu vám ukážem túto vilu, ktorá bola postavená v roku 1908. Bolo tu pľúcne sanatórium pre deti do roku 1978. O rok neskôr tu otvorili psychiatrickú ambulanciu. Nachádzam sa v Budapešti na mieste zvanom Tündérhegy, čo vo voľnom preklade znamená vrch lesných víl. Zariadenie sa zameriavalo na individuálnu a skupinovú liečbu duševných problémov ako depresie, panickej poruchy a iných poruch, fóbií a poruch osobnosti. Bola tu zriadená tzv. Denná nemocnica, pacienti navštevovali skupinové a individuálne psychoterapeutické sedenia 3-krát týždenne. Miesto je opustené od roku 2009. Dvor monitorujú kamery a podľa mojich informácií je toto miesto aj strážené, aj keď nie 24 hodín denne. Chvíľku som samozrejme počkal, kým niekoho uvidím. Po pol hodine čakania som sa vybral do budovy. Elektrická rozvodňa nie je celkom zničená, čo svedčí o tom, že sem veľmi veľa ľudí nechodí. Do priestorov jedálne sa dalo dostať aj z dvora, keď sa pacienti nachádzali na dvore psychiatrie. Cez tieto starodávne dvere s označením pivnica. V jednej z miestností vedľa seba na vlas rovnaké skrine. Pacienti tu mali svoje osobné veci. Ako som neskôr zistil, na izbách mali len svoje postele a nočné stolíky. Vstupujem do miestnosti, kde sa uskutočňovali skupinové terapie. Na stene sú zvyšky výhrevného telesa, tapeta sa odlupuje a celej miestnosti dominuje obrovské zrkadlo. Zrkadlo z druhej strany bolo vlastne sklo. Bola tu miestnosť, kde sedel doktor a sledoval svojich pacientov. Na stene visí plagát zakladateľa psychoanalýzy Sigmunda Freuda. Na zemi hrozivo položená sekera. Dosť zvláštna kombinácia práve na tomto mieste. V jednotlivých izbách toho veľa nezostalo, ale v každej z nich sa nachádza takáto retro lampa z 80. rokov. Vo vedľajšej miestnosti jedno rozbité piano, na stenách vlastnoručne vyrobené ozdoby bývalých pacientov. Toto boli pivničné priestory tejto psychiatrie. Po úzkých točitých schodoch prechádzam na prízemie. V obrovskej vstupnej hale sa tiež ešte nachádza luster z minulého storočia. Zlodeji asi so sebou nemali rebrík. Vlastne vo všetkých miestnostiach za to zostali tieto svietidlá, lebo plafón je príliš vysoko a zo stoličky na ne asi nedosiahli. Na konci chodby vidím zvukotesné dvere.
V tejto okrúhlej miestnosti so zamrežovanými oknami mal zriadenú kanceláriu psychoterapeut, ktorý sa nie veľmi venoval svojim pacientom. Na internete som totiž objavil diskusiu z roku 2007, kde sa nepríliš lichotivo vyjadrovali pacienti na toto zariadenie. Vedľa hlavného vchodu bola maličká miestnosť pre fajčiarov. Oznam hlása, že cez deň bolo fajčenie úplne zakázané, priestory mohli využívať medzi 22. a 6. hodinou. Teraz vám prečítam príspevky na adresu psychológa, ktorý viedol toto miesto. Drahý Peter, mali by ste sa troška zamyslieť nad tým, či je toto povolanie pre vás, pretože takmer všetci pozastavili vašu terapiu. Bohužiaľ, počul som tiež o vašej terapii a o tom, ako sa vysporiadate so svojimi klientmi. A je zrejmé, že máte so sebou vážne problémy, ktoré nemôžete vyriešiť. Možno spíte s DSM-4, ale to nestačí na to, aby ste boli dobrým psychológom. V takýchto izbách boli porozdeľovaní pacienti. Nočné lampy prichytené na stene, pod nimi sa nachádzali postele. Na lampe visí ozdoba posledných obyvateľov. Smerujem na prvé poschodie. Zábradlie je zachovalé. Zdobí ho kované železo a betón. Na obidvoch koncoch sú umiestnené kvetináče. Prvá miestnosť, do ktorej vstupujem, bola administratíva. Všade na zemi sa váľajú zdravotné dokumentácie pacientov, ktorí niekedy boli na tomto mieste. Chýba tu akurát trezor s platňami, ako v knihe Trhlina od Jozefa Kariku. Na chodbe v ostatných izbách boli rozmiestnení pacienti a na konci chodby v okrúhlej miestnosti mohol mať asi kanceláriu lekár alebo dozorujúce sestričky. Smerujem na druhé poschodie. Až teraz som si všimol túto dlážku. Naozaj tvorí pekný celok s týmto schodiskom. Bol som už na veľa opustených miestach, ale takéto niečo som ešte zatiaľ nevidel. Psychiatria sa nachádza v kľudnom prostredí. V pozadí vidno mesto Budapešť. Toto sú izby posledných pacientov z roku 2009. Oznam na dverách informuje, že obyvatelia tejto izby kedy majú terapiu. Podľa počtu nočných lamp na izbách bolo 6 pacientov. Ostatné vybavenie izieb je dávno preč. Zostali tu však kresby na stenách a pocity v podobe textov, ktoré vám preložím. Bolí ma hlava, moje srdce je veľké, neviem kde si. Vysníval som si jeden sen,
Stojím pred jeho bránou, daj mi prosím ťa silu vstúpiť. Neviem, čo zajtrajšok prinesie, ani neviem, čo sa so mnou stane. Stal som sa hrou osudu, pretože môj život už nemá zmysel.